Tak, ako hovorí Ján Krstiteľ v Biblii. Áno. Krst. Krst. Očisťuje našu dušu. Očisťuje našu. Od hriechu. Dušu. Á, jasné. Od. Od čo? Rýchlejšie. Hriechu. Len pramienok malý. Len pram. Mal. Svetenej vody. Sveť vod. Otvorí nám brány nebeské. Brán nebes. Mhm. A to je zaujímavé. Dôstojný farárko, toto je naozaj fascinujúce. Chápeš, že malý obyčajný pramienok a zmie všetky hriechy? Vo vašom prípade asi nie všetky. To by som vás musel stržiť pod vodopád. Ja? Nie, zostaňme pri dedičnom hriechu. Dobre, píšem si dedičný hriech. A teraz si kľaknite. No jasné. Čo? Klankni si, prosím. Nie, zabudni, nebudem zase robiť idiota, dobre? Čo je v okru 40 kilometrov nemáme lepšie bývanie. Prosím to, klankni si. Prosím ťa. Julo, toto je stredové postav. Prosím ťa, postav sa. Neprestaň, urob to kvôli mne, prosím. Šimón? No, áno. Mali ste si obaja klaknúť. Mali, ale on nemôže. Nemôže. Ale to je súčasť prípravy na krst. Ja viem, dôstojný farárko, ale on má handicap z detstva. On havaroval na trojkolke a rozbil si koleno. On tam má dve protézy miesto kolien. Dobre, kľačať nemusí. Ale modliť sa bude. Aha. Jasné. Čo? Začneme týmto. Toto celé? Áno. Však to sú hotové litánie? Áno, to sú hotové litánie. Trikrát. Nejaký problém? Nie! Čtyrikrát to dáme. Bez problémov. Výborne, ja si zatiaľ idem urobiť niečo nové. Tam. No, tak čítaj. Trojkolka? Protézy? A čo? Počuj, Julo, ty si klamal farárovi. Nepočul si ho. Krstom sa všetko zmije, no tak čo? Počúval som ho. Jasné, počuj, on nás chce nás zlomiť, chápeš? Ja viem. A on to robí na schvál. Ja viem, že to robí na schvál, ale nezlomí nás, neboj sa. Nezlomí. Ježiši Kristi. Čo je, si poriadku? Hej, kolena. Čo? Nič, čo máš? Kolena. Máš niečo s kolenami? Ten príbeh, čo som hovoril, to bol môj príbeh. Nie, hej. Tak si sádni, prosím ťa, prestaň. Dobre, my museli napravať jablčka. No tak si sádni, ale pre, on tam zničí nás. Dobre, na chvíľku si sádni. Jasné. Už sa modlite! Jasné, modlíme. Čítaj, čo povedal svätý Peter? Toto bolo zaujímavé. Ty si magor, prestaň.